Potrebujete pozinkovať materiál, galvanický alebo žiarový zinok na to nie je vhodný. Nátery tiež nesmú byť použité. Je tu jedna možnosť, ktorá funguje na princípe rozstaveného kovu a jeho následného nástreku. Hovorí sa tomu metalizácia. V minulosti šopovanie. Používa sa na kvalitne otriskaný povrch až na čistotu SA3, kde sa musí použiť ostrohranný materiál, napríklad korunt, oceľová drť a podobne. Zinok alebo hliník nanesieme pomocou metalizačnej pištole, kde do pištole vejde drôt, ktorý sa pomocou plynu a kyslíku topí a následne ho stlačený vzduch strieka už na pripravený podklad. Výhodou je, že sa dajú nanášať vysoké hrúbky materiálov skoro kdekoľvek. Povrch po nastriekaní metalizácie je drsný a vhodný na ďalšie povrchové úpravy alebo nátery. Materiály, ktoré môžete nanášať sú hliník, zinok, kombinácia hliníku a zinku, ale taktiež meď aj mosac. Samozrejme, všetky tieto materiály dokážete nakúpiť na stránke abrazivo.sk a pre viac takýchto informácií zo sveta povrchových úprav sledujte náš kanál.